Kto by nepoznal Edwarda Snowdena, a ak sa taký aj nájde, tak sa jedná o bývalého spolupracovníka CIA, ktorý na verejnosť vyniesol zaujímavé informácie o tom, ako nás bezpečnostné zložky sledujú aj napriek tomu, že nič nerobíte a z ničoho nie ste podozriví alebo obvinení. Dokumenty o týchto praktikách predal Edward Snowden novinárom už v roku 2013 v Hongkongu. Na základe týchto udalostí sa do kín dostáva snímok Olivera Stonea s jednoduchým názvom Snowden, ktorý zachytáva tieto udalosti a prináša ich na strieborné plátno. Film sa už v USA premieta a ku nám by sa mal dostať až v decembri, čiže sa k nemu skôr dostanete cez iné služby. Reálny Snowden sa stále nachádza v Rusku, kde dostal dočasný azyl, no v posledných dňoch sa snaží o to, aby ho prezident USA Barack Hussein Obama II omilostil, pretože mu na pôde USA hrozí 30-ročné väzenie a asi by sa rád vrátil domov. 13. septembra začali tlačiarne značky Hewlett Packard hlásiť problém, že náplne v tlačiarni sú poškodené. Ono by na tom nebolo nič divné, keby sa to podľa firmy 123 Inc. nestalo niekoľkým tisícom používateľom tlačiarny značky Hewlett Packard naraz. Že by kazitko? V prvom rade treba podotknúť, že túto hlášku videli len používatelia, ktorí mali vo svojej tlačiarni neoriginálne náplne. Hewlett Packard sa vyjadrilo, že sa jedná o chybu firmwareu, no posledná aktualizácia prebehla pred zhruba 6 mesiacmi, čiže môžeme začať konšpirovať. Z biznis hľadiska je asi každému jasné, že výrobcovia tlačiarní chcú, aby sa kupovali ich originálne náplne, pretože na nich majú vyššiu maržu, teda zárobok, ako na samotnej tlačiarni. Však to poznáte, kúpite si atramentovú tlačiarne za 30 eur a náplň do nej stojí 40 eur a alternatíva ide po napríklad 8 eur. A presne takýmto spôsobom by sa alternatívy mohli zbaviť. Na webe Gizmodo sa objavila zaujímavá informácia z odbornej konferencie, na ktorej sa riaditeľa FBI Jamesa Comeya spýtali, či má ešte stále prelepenú webkameru na svojom počítači. Na otázku odpovedal kladne a zároveň vyzval ľudí k tomu, aby si aj oni prelepili webkameru. Veľmi zaujímavý krok. Koniec koncov, aj šéf Facebooku Mark Zuckerberg má na svojom Macu prelepenú kameru a ak chcete byť trendy, určite to spravte aj vy. Ja ju mám prelepenú už niekoľko rokov a že ja som paranoidný. A máme tu ďalší vydieračský vírus, ransomware, ktorý zašifruje všetky údaje na pevnom disku a požaduje výkupné za ich odšifrovanie. HDD Cryptor alebo aj Mamba zaznamenal značný rozkvet na konci augusta a dnes predstavuje vážnu hrozbu pre používateľov počítačov. Experti ho poznajú už od januára tohto roka, no nevenovali mu pozornosť. Pomocou open source nástrojov prepíše MBR a Masterboot Record sektory na disku a doslova vymkne používateľov infikovaného počítača, pričom si vírus vytvorí nového používateľa s názvom Mythbusters s heslom 123456 a pridá novú službu alebo servis, volajte to ako chcete, s názvom Defragment Service, ktorý sa spúšťa pri každom bootovaní respektíve spúšťaní počítača. Zatiaľ neprišli na to, ako zašifrovaný disk odšifrovať a pokiaľ chcete svoje súbory získať späť, musíte zaplatiť výkupné v cene 1 bitcoin, čo je pri dnešnom kurze zhruba 550 eur. Zatiaľ zaplatili 4 nešťastlivci. Vírus sa šíri cez e-mail, respektíve odkazy na podozrivé stránky v rôznych súboroch a krekoch. Ako prevenciu odporúčame riadne aktualizovaný antivírusový program a vyberte si nejaký lepší. Môj osobný favorit je rumúnsky Bitdefender. Ak už máte počítač infikovaný, klikajte na stránku noransom.kaspersky.com a pokúste sa dostupnými nástrojmi rozšifrovať vaše súbory. Orange a Google sa dohodli na tom, že za aplikácie, ktoré si na Google Play kúpite, môžete zaplatiť vo faktúre od spomenutého operátora, čiže sa vaše nákupy pripočítajú k cene vášho paušálu. Platí to od 21. septembra 2016. Na nákup budete upozornení e-mailom od Google a SMS od Orangeu. Pri prvom nákupe bude potrebné zadávať adresu a ostatné údaje na identifikáciu. Táto služba nebude dostupná zákazníkom, ktorí používajú predplatené karty, aj keď v Slovak Telekome a O2 sa dá zaplatiť aj kreditom na predplatenej karte. Mozilla tento týždeň priniesla aj novú verziu kedysi veľmi obľúbeného internetového prehľadača Firefox verziu 49. Hlavnou zmenou pre používateľa je odstránenie prídavku Hello, čo bol akýsi komunikátor, na ktorom si Mozilla naozaj zakladala, no skončila ako totálne fiasko. Pomerne veľkej aktualizácie sa dočkala komponenta čítačka a získala funkciu predčítania textu a ovládacie prvky, za pomoci ktorých si viete upravovať výšku riadkov a podobne. Menších aktualizácií sa dočkal aj správca prihlásení, ako aj prehrávač HTML5 videa a audia. Zvýšiť by sa mal aj celkový výkon prehľadača na platformách Windows a OS X. Čo sa OS X týka, tak tu stratili podporu staršej verzie, a to konkrétne 10.6, 10.7 a 10.8. Mozilla už čoskoro opravia aj chybu, ktorá dovolila FBI identifikovať ľudí, ktorí sa pohybovali na anonymnej sieti Tor, keďže Tor browser má ako základ jadro z Firefoxu. Jednalo sa o ľudí, ktorí distribuovali detskú pornografiu a podobne. Tor už touto záplatou disponuje.
Nvidia za posledné mesiace uviedla na trh veľmi silné grafické karty s architektúrou Pascal a všetci čakáme na odpoveď od výrobcu čipov AMD, ktorý momentálne so svojou architektúrou Polaris mierí skôr na mainstream. Stránka videocards.com priniesla zatiaľ nepotvrdené informácie o novej generácii grafických čipov s názvom Vega a aj keď sa o nej šuška už dlho, konečne tu máme aj prvé čísla, ktoré poodhaľujú výkon tejto architektúry. Očakávame minimálne 2 čipy s označením Vega 10 a Vega 11, pričom Vega 10 bude ten výkonnejší a Vega 11 by mal nahradiť terajšiu architektúru Polaris. Architektúra Vega bude podľa overeného zdroja na trh uvedená v prvom kvartále 2017 a čip Vega 10 by mal disponovať 16 GB hybridnej operačnej pamäte druhej generácie s priepustnosťou 512 GB za sekundu, 4096 streamovacími procesormi, čo je 64 výpočtových jadier s odberom 225 W. Čipy Vega 10 a Vega 11 budú vyrábané 14 nanometrovou technológiou. Ďalšie informácie sa týkali čipu Vega 20, ktorý sa bude vyrábať 7 nanometrovou technológiou a mal by niesť až 32 GB hybridnej operačnej pamäte druhej generácie s priepustnosťou až 1 TB za sekundu s odberom okolo 150 W. Tak ako aj Vega 10 bude disponovať 64 výpočtovými jadrami. Všetko sa ale ešte môže zmeniť, no ak by AMD udrelo s takýmito čipmi, bola by to slušná konkurencia pre grafické karty od Nvidie a kde je konkurencia, tam sú aj lepšie ceny. AMD by ešte malo zapracovať na ovládačoch a rok 2017 by pre nich mohol znamenať návrat k aspoň čiernym číslam. Za zmienku určite stojí aj ďalší produkt z dielne AMD, a to konkrétne Radeon Pro SSG, čo je produkt pre profesionálov, ktorí renderujú naozaj kvalitné video, respektíve potrebujú taký výkon, aby aj pri náročných operáciách mohli pracovať v reálnom čase. Čo je na tomto produkte také zaujímavé? No hlavne to, že na matičnej doske nájdeme kombináciu grafického čipu Fiji a SSD, čiže NAND flash pamäte o veľkosti 1 TB, čo teda znamená, že ak sa pozrieme na ostatné profesionálne karty, ktorých veľkosť pamäte je maximálne 32 GB, má Radeon Pro SSG so svojím 1 TB značne navrch. 8K video táto karta renderovala na 92 snímkoch za sekundu, pričom konkurenčné karty na 17 snímkoch za sekundu. Cena Radeon Pro SSG je vo vývojárskom balíčku stanovená na $9,999, samostatne zatiaľ dostupná nie je. Spamery v Austrálii sa naozaj vynašli a namiesto rozosielania spamu do vašej e-mailovej schránky dostanete infikovaný kľúč do vašej reálnej poštovej schránky. Na tento fakt upozorňuje mestská polícia v Melbourne. USB kľúč je podľa polície extrémne nebezpečný, pretože po jeho zasunutí do počítača dostane používateľ ponuku od rôznych podvodných streamovacích služieb a zaznamenali aj ďalšie vážne problémy s počítačom. Používatelia si neuvedomujú, že na USB kľúči sa môže nachádzať softvér, ktorý môže zašifrovať celý disk, prípadne napadnúť iné časti hociakého operačného systému, no zvedavosť, čo sa na tom USB kľúči nachádza, je asi väčšia ako následky, ktoré z toho môžu vyplynúť. Kvôli chybe v DNS záznamoch nechcené prekonfigurovanie sme sa dozvedeli informáciu, pri ktorej nevieme či sa smiať alebo plakať, no jednoducho povedané, podľa projektu TLDR má Severná Kórea k dispozícii len 28 internetových stránok, respektíve obyvateľia Severnej Kóree. Medzi nimi nájdete poisťovňu, charitu, šport, ale aj stránky leteckej spoločnosti, univerzity, napodobeninu Facebooku a podobne. Všetkých 28 stránok vidíte na obrazovke, no pokiaľ nie ste na území Severnej Kóreje, na väčšinu z nich sa ani nedostanete. YouTube spúšťa nový program s názvom YouTube Heroes a je to program, ktorý bude odmeňovať používateľov serveru youtube.com za to, že nabonzujú čo najviac videí a používateľov, ktorí porušujú podmienky používania spomínaného servera. Keď sa stanete YouTube hrdinom za každé relevantné označenie zlého videa, získate body za pomoc ostatným. A odmena? Budete mať prístup k rôznym prednáškam, kontaktom a beta verziám produktov, takže ak budete dostatočne nahlasovať videá, ktoré porušujú podmienky youtube.com, stanete sa neplateným beta testerom spoločnosti Google. Všetky hrdinsky označené videá ešte pred vymazaním prekontroluje tým YouTube. Označenie problémových videí sa často používa aj pri konkurenčnom boji, kde sa po nahlásení video zablokuje a nejakú chvíľu trvá, kým sa vysvetlí, že to video je v poriadku a o nič nejde. Google k tejto príležitosti spravil aj pozitívne video, no momentálne sa jedná o jedno z najviac nenávidených videí na YouTube a pre istotu sú vypnuté aj komentáre. 20. septembra vyšla nová verzia operačného systému pre Apple s názvom macOS Sierra a nie jeden fanúšik Apple sa teraz teší na nové funkcie ako Siri, cross-platform prepojenie macOS a iOS bez použitia softvéru tretích strán, vylepšené správy, pridávanie smajlíkov, podporu záložiek vo väčšine aplikácií, zdieľanie prechodnej pamäte medzi zariadeniami, to znamená, že môžete kopírovať napríklad obrázok na Macu a vložiť ho do svojho iPhoneu, čiže Command C na Macu a ťapnite na iPhone pre vloženie, ako aj automatické prihlásenie sa do macOS, ak máte Apple Watch. Zmien a nových funkcií je viac, takže aktualizujte, je to zadarmo. Používatelia Windows nevedia, ako sa zbaviť Cortany, no a používatelia Apple sa na Siri nesmierne tešia.
Len tak som nahlas rozmýšľal. Včera sme sa dozvedeli informáciu, že v Google Play boli opäť odhalené ďalšie škodlivé aplikácie, ktoré sa podarilo prepašovať do oficiálneho obchodu počítačovým zločincom a údajne jednou zo 4 odhalených aplikácií bol zneužiť aj Pokémon Go, ktorého aplikáciu už stiahlo naozaj obrovské množstvo užívateľov. Podľa všetkého sa jednalo o trojského koňa, ktorý slúži na špehovanie používateľov. Konkrétne sa malo jednať o malware s názvom Overseer, ktorý bol odhalený v 4 aplikáciách od vývojára RSS News Incorporated, ktoré boli dostupné v obchode Google Play. Podľa expertov mali byť cieľom neznámych útočníkov hlavne cestovatelia, turisti či medzinárodní obchodníci. Akurát včera vyšla výborná správa hlavne pre fanúšikov čínskych telefónov značky Xiaomi Mi 5S a vraj už čoskoro sa toto zariadenie stane realitou, nakoľko má byť predstavené už 27.9. tohoto roka. Nový model s označením S by mal priniesť pár vylepšení a tie by sa mali týkať napríklad aj displeja, ktorý síce bude rovnaké veľkosti ako jeho predchodca, avšak jeho rozlíšenie porastie smerom nahor. Konkrétne z Full HD rozlíšenia, čo je 1920x1080, porastie na rozlíšenie 1440x2560 pixelov. Ďalším vylepšením by mal prejsť aj procesor s 8-jadrovým chipsetom od Qualcommu označovaným aj ako Snapdragon 821, kdežto už jeho predchodca disponoval už aj tak naozaj výkonným čipom s označením Snapdragon 820. Jeho 4 jadra budú pracovať s taktom 2,4 GHz. Čo sa týka pamäte, v dispozícii malo byť 6 GB RAM a interné úložisko by malo mať kapacitu 256 GB. Chystaná novinka vraj ďalej dostane 16 megapixelový zadný fotoaparát, akumulátor s kapacitou 3490 mAh a údajne i novú ultrazvukovú čítačku otlačkou prstov priamo od Qualcommu. Rád by som sa ešte vrátil samotnému fotoaparátu, ktorý bude aj v inovovanom prípade doplňať štvorosá stabilizácia obrazu. Jeho clonové číslo sa zastaví na nízkej hodnote svetelnosti, ktorého hodnota sa zastaví na čísle 1,8, ktorú ocení nie jeden fotograf a spomenúť musíme aj PDAF zaostrovanie. Kapacita akumulátora by mala byť tiež navýšená z pôvodných 3000 na 3490 mAh, ktorého nabíjanie bude realizované prostredníctvom USB typu C konektora a technológie Quick Charge 3.0. Myslím, že Xiaomi Mi 5S je naozaj zaujímavým konkurentom, ktorý si istotne nájde svojho majiteľa, ktorý ocení jeho vlastnosti. Nechajme sa teda prekvapiť a počkajme si na jeho oficiálne predstavenie. Hra Gears of War 4, ktorá vidí 11. októbra je Gold, čiže je dokončená a vývojári sa tým pochválili na oficiálnej stránke xbox.com. Pri tejto príležitosti vydali aj launch trailer, ktorý nám podhaľuje príbehovú časť hry a aj pomerne známe grafické spracovanie, pričom hra beží na grafickom jadre Unreal 4. Za hrou stojí štúdio The Coalition, ktoré patrí pod Microsoft Studios. O hudobnú stránku hry sa postará skladateľ Ramin Djawadi, ktorý zložil hudbu aj do obľúbeného seriálu Game of Thrones. Hru očakávajte pre Xbox One a pre Windows 10 PC, kde si hru môžete zahrať cez aplikáciu Xbox Play Anywhere. Tak, dnes tu máme hru od vydavateľa Bethesda, ktorý tvorí hry s naozaj pozitívnym ohlasom. Dnes si zoberieme na mužku hru s názvom Prey od spoločnosti Arkane Studios. Tí z vás, ktorí si pamätajú alebo dokonca aj hrali predchádzajúci diel, vedia, že táto hra už v prvom dieli ponúkla naozaj zaujímavý príbeh, čo sa však v ďalšom dieli veľmi zmení, pretože pokračovanie hry Prey je príbehom už úplne niekde inde. Ten sa bude odohrať v roku 2032 na stanici Talos 1, ktorá sa nachádza niekde pri mesiaci a na ktorej sa vykonávali rôzne experimenty. Jedným z týchto experimentov bol experiment, ktorý si dal za cieľ zmeniť ľudstvo a ako na potvoru tento experiment zlyhal. Konkrétne zlyhali vedci, ktorí na tejto stanici študovali mimozemskú rasu nazývanú ako Typhon, ktorej unikátne schopnosti chceli preniesť na ľudí, čo sa však nepodarilo a mimozemšťania im unikli a na stanici rozpútali naozaj obrovský masaker. Hlavnou postavou tohoto príbehu je Morgan Yu, ktorý ako jediný z testovacích subjektov mal to šťastie prežiť. Veľmi skoro zistil, že má naozaj veľký problém a tak sa spoločne pustíte so svojimi novo nadobudnutými schopnosťami, ktoré ste získali na základe experimentov do náročnej úlohy. Hre Prey predchádzal naozaj dlhý vývoj, počas ktorého bol oficiálne dokonca aj raz prerušený a tak dúfame, že sa máme na čo tešiť a že hru tentokrát nič neovplyvní na jej ceste k vydaniu a bude naozaj stáť za to. Tešiť by sa mali hlavne milovníci titulu Dishonored, ktorá je tiež jedným z titulov spoločnosti Arkane Studios a ktorá má veľmi veľa spoločného s hrou Prey, nakoľko inšpiráciu čerpali práve z tohoto titulu. Hra je plánovaná niekedy na rok 2017, takže si ešte chvíľu budeme musieť počkať.
Na hru sa môžu tešiť milovníci viacerých platform, pretože hra vychádza na Xbox One, PS4 a PC. Fungovať bude na CryEngine, takže sa máme naozaj na čo tešiť. Naplánované vydanie novej verzie herného jadra CryEngine 5.3 sa o mesiac posúva a dôvodom je dokončenie implementácie API pre podporu Vulkánu, čo znamená, že už si čoskoro aj Linuxáci budú môcť zahrať hry, ktoré na tomto hernom jadre výjdu. Jednou z takých bude gameska Kingdom Come Deliverance od českého štúdia Warhorse Studios. Ďalšími novinkami verzie 5.3 sú implementácia Physics od Nvidia a riadne prečistenie kódu jadra. Na Linux sa chystá aj priemerne hodnotená hra Deus Ex Mankind Divided. Na Steam má hodnotenie 6 z 10, ja osobne som bol z hrou veľmi spokojný. O port pre Linux a OS X sa postará firma Feral Interactive, ktorá má naozaj bohaté skúsenosti s portovaním AAA titulov. Za zmienku stoja porty ako Tomb Raider, Shadow of Mordor alebo Life is Strange. Po otvorenej bete hry Battlefield 1 tu máme oficiálne požiadavky na hardware a že teda nie sú malé. Narážam na odporúčané. Niektoré čísla mi tak úplne nesedia, hlavne čo sa týka porovnania výkonu Intelu a AMD, ale požiadavky som zobral priamo z oficiálnej stránky na Origine, no veď posúďte sami. Aj Capcom zverejnil oficiálne požiadavky na svoju hororovku Resident Evil 7, a to priamo na Steame, pričom odporúčaná zostava rozbehne nového Resident Evila na plných detailoch v 1080p na 60 obrázkoch za sekundu, minimálna zostava na 1080p pri 30 obrázkoch za sekundu, ale budete musieť vypnúť streamovanie textúr a na vysoké detaily radšej zabudnite. Capcom na stránke upozornil aj na to, že hra je stále vo vývoji a požiadavky sa môžu ešte meniť. Resident Evil 7 bude iný ako jeho predchodcovia, minimálne tým, že pre tento raz sa na svet budeme pozerať zo surového pohľadu prvej osoby. Ak si spomínate na zrušený projekt Hidea Kojimu Silent Hill PT, tak by sa malo jednať o podobný zážitok, držíme palce. FIFA 2017 dostáva prvé recenzie a pokiaľ patríte medzi tých, čo ju veľkolepo očakávajú, tak mám pre vás veľmi dobrú správu. Priemerné hodnotenie novej FIFA sa pohybuje na veľmi pekných 85% a Metacritic zhodnotenie je zatiaľ na 86% zo 100. Hra je dostupná pre PS3, PS4, Xbox 360, Xbox One, Android, iOS a nezabudlo sa ani na Windows. Hra prešla na nové grafické jadro, na Frostbite Engine, ktorý poháňa prakticky všetky nové AAA hry od EA. FIFA 2017 ponúka aj príbehovú kampaň nazvanú The Journey.